pán rozhodca zo Slovenska, pán Vladimír Javorčík. No a taktiež poprosím jeden veľký potlesk, ale ak by sa dalo taký neutíchajúci, pre všetky detičky, ktoré sa rozhodli so svojimi psíkmi prísť do veľkého slávnostného kruhu, poprosíme nastúpiť a vás poprosím naozaj o veľký potlesk, o podporu pre všetky detičky. Možno pre všetky tieto deti je dnešný vstup do záverečného klubu historicky prvý. Možno to bol práve dnes ten zlom, kedy sa rozhodli, že áno, svojho psíka si predvediem, pôjdem do toho. A patrí náš veľký obdiv ako pre deti, tak aj pre rodičov. A vidíte, aj keď trošička chybičky tam boli, zvládajú všetky tie detičky, ktoré máme v záverečnom kruhu, zvládajú svoje úlohy. Kto vie, možno práve tu už vidíme budúceho víťaza junior handlingu, možno budúceho reprezentanta, či už Slovenskej republiky, alebo iných našich susedných krajín. Máte možnosť vidieť, že naozaj tí mladí vystavovateľi ako úžasne zvládajú svojich psov, či už vo výstavnom ústve, alebo ste mali možnosť vidieť v pohybe. Už teraz sa veľmi teším na to, ako sa s nimi budeme stretať na ďalších výstavách súťaží junior handling, alebo možno aj v riadnej konkurencii. Tak pán rozhodca povedal svoj verdikt. Musia vyhrať všetci, pretože sú všetci dobrí, takže veľký potlesk pre našich 5 víťazov súťaže Dieťa a pes. Ja si myslím, že vlastne už rozhodca má národný plemier, takže národná plemiera. Poprosíme opustiť záverečný kruh opačnej strany, ako ste vchádzali. Skloničkou do veteránu. Kubík malý. Není to náhodou právě opřetel psů? To sú národné, čo to sú čuvačáta. Jo, tam se jenom asi... O malú chvíľku budeme pokračovať záverečnými súťažami svetovej výstavy národných plemier.